Retrospektíva týždňa Hlasu ľudu. Vo štvrtok a v piatok sa v našej krajine oslavoval Deň štátnosti. Ustanovený je na pamiatku dňa, keď v Orašci v roku 1804 začalo prvé srbské povstanie a oslavuje sa aj ako Deň ústavnosti Srbska na pamiatku dňa, keď bola v roku 1835 v Kragujevci vydaná prvá ústava srbského kniežatstva, Sretenská ústava. Otvorením výstavy ústavy srbského kniežatstva a srbského kráľovstva v štátnom archíve v stredu 14. februára odštartovali oslavy ku Dňu štátnosti Srbska. Expozícia predstavuje 6 pôvodných ústav, ktoré boli prijaté v období rokov 1835 až 1903. Výstavu otvorila premiérka Ana Brnabićová. Poznamenala, že vyložené ústavy patria medzi milióny strán dokumentov, ktoré sú svojráznými svedectvami o základoch, na ktorých bol postavený slobodný a nezávislý štát Srbsko. Prvý podpredseda vlády a minister zahraničných vecí Srbska Ivica Dačić v útorok prijal nového mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Slovenskej republiky v Belehrade Michala Pavúka. V rozhovore sa vzájomne zhodnotilo, že bilaterálne vzťahy medzi krajinami sú tradične veľmi dobré a priateľské. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirović navštívil v pondelok zrekonštruovanú kliniku srdcovej chirurgie Inštitútu srdcových a cievnych chorôb Vojvodiny v Sriemskej Kamenici a pozrel si aj záverečné práce na výstavbe zariadenia Kamenica 3, ktorého jedna časť, ako oznámil, bude uvedená do prevádzky v najbližších týždňoch. Zároveň avizoval, že v najbližších 2 rokoch bude upravený aj vonkajší vzhľad areálu, čo znamená, že všetky budovy postavené koncom 60. rokov budú zrekonštruované. Medzinárodný festival klobás Klobása Fest 2024 v Bašskom Petrovci po prvýkrát prebiehal 2 dni za radom, v sobotu a v nedeľu. Viaceré týmy do Petrovca tohto roku okrem zo Srbska pricestovali aj zo Slovenska, Rumunska, Maďarska, Chorvátska, Česka, Ukrajiny, Slovinska, Švajčiarska a Nemecka. Prestižný putovný pohár sa dostal týmu združenia Petrovská klobása Paučok z Petrovca. Po prvýkrát súťažil aj tým Hlasu ľudu a získal diplom so zlatou medailou. V Novosadskom Limánskom parku v nedeľu úradne otvorili čínsky festival svetla. Festival otvoril veľvyslanec Ľudovej republiky Číny Li Ming za prítomnosti primátora Nového Sadu Milana Ďuriča a iniciátora festivalu Sloboda na Trkuľu. Tento festival v Novom Sade prebieha už 6. rok za radom a potrvá do 25. februára. V Golubinciach v nedeľu zorganizovali v poradí 21. mačkare tradičné podujatie v organizácii Chorvátskeho kultúrno-osvetového spolku Tomislav, ktorého hlavným patrónom je obec Stará Pazova. Toto podujatie je zaradené medzi 11 najvýznamnejších podujatí v obci Stará Pazova. Tohto roku golubinské mačkare sú zaradené i do mapy karneválových miest Európy. V spolku Petrovských žien v pondelok privítali literárnu karavánu podujatie Zima s knihou. Hosťami pondelkového posedenia boli riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valentík, novinárka slovenskej redakcie Novosadského rozhlasu Dana Zimová, ako aj redaktorka vo výslužbe tohto rozhlasu Katarína Pucovská. Čiernohumorné predstavenie Mamo na duše vzniklo v Lani podľa textu Kataríny Mišikovej Chycingerovej v réžii Michala Bíreša a v nedeľu 11. februára si ho pozreli aj milovníci divadla Verdevíku. Bola to ďalšia úspešná repríza najnovšieho kovačického predstavenia, ktoré si nedávno pozreli doma i pivničania. Do 1. marca si milovníci výtvarného umenia môžu pozrieť v Staropazovskej galérii Míry Brdkovej vystavené diela Žeľky Ťurčinovej z Vojky. Výstava pozostáva zo 14 obrazov. Ďakujeme za pozornosť.